Tento týždeň štartujú v rámci Staromestského letného festivalu televízne pondelky, ktoré predstavia pôvodnú slovenskú tvorbu. Začíname o 8 hodine večer na nádvorí Zičího paláca so slovenskou komédiou 333 strieborných prepelíc, v ktorej si zahral aj Jaro Filip. Vstup na podujatie je voľný. Staré mesto pokračuje v obnove Májkovej ulice, ktorá bola na mnohých miestach poškodená a v havarijnom stave. Najmä z dôvodu bezpečnosti pristúpila mestská časť k rekonštrukcii. Dlážobný povrch je vymieňaný za asfaltový. Práce by mali byť dokončené do 10. augusta. Mestská časť pokračuje aj v opravách výtlkov, ktoré môžu obyvatelia nahlasovať na stránke www.staremesto.sk. Útorok bude opäť patriť literatúre. V letnej čitárni v Medickej záhrade sa o 5. hodine popoludní začína autorská beseda so spisovateľkou Lenou Riečanskou v rámci cyklu Čítanie v tráve. O 7. hodine večer sa zasa predstaví nová slovenská próza a 3 spisovateľky Michaela Rosová, Zuzana Šmatláková a Ivana Gibová. Podujatie sa uskutoční na nádvorí Zičího paláca a vstup je voľný. Zažiť jedinečnú atmosféru koncertu pod holým nebom môžete každý útorok pred podnikom San Martens v okolí domu svätého Martina. Tentokrát vám zahrá kapela Vrbovskí víťazi, podujatie sa začína o 8 hodine večer. Trochu iný pohľad na biblický príbeh vám ponúka Teatro Colorato v predstavení Noémova archa. Pozrieť si ho môžete v stredu o 8:30 večer na nádvorí Zičího paláca. Vstupné je 5 eur. Nezabudnite ani tento týždeň navštíviť trhovisko na Poľnej ulici. Okrem ovocia, zeleniny alebo kvetov tu vo štvrtok nájdete aj farmárske trhy, ktoré ponúkajú kvalitné výrobky od predajcov z celého Slovenska. V rámci zelenej zóny Medická Poľná sa začína tento týždeň aj s obnovou lavičiek v Medickej záhrade. Mestská časť na tomto projekte spolupracuje so zborom väzenskej a justičnej stráže. Aj tento týždeň si môžete vybrať z ponuky 3 letných kín v Staromeste. Na Hviezdoslavovom námestí v obývačke začíname o 7 hodine večer, na Rybnom námestí o 7:30 a v letnej záhrade Pistoriho paláca o 9 hodine večer. Kompletný program nájdete aj na stránke www.staremesto.sk. Skvelá správa pre športovcov aj mamičky s deťmi. Od piatku 1. augusta sa bude Grasalkovičova záhrada otvárať o hodinu skôr. Bude otvorená od 8 hodiny ráno do 9 večer. Medická záhrada je otvorená od 7 hodiny ráno do 9 večer. Cez víkend sa môžete zabaviť na koncertoch na Hviezdoslavovom námestí. Podujatia sa začínajú o 6 hodine večer, kompletný program si môžete nájsť na stránke Starého mesta.